No, takže jsme v hře. No dobré, takže kam půjdem? Nevadí, skáčem. Nevím jedno kam... jenom se pozrchám tam na to ihrisko, či tam mám, či to je zahrady, či čo je to. Hádám tam něco, normálně už je bude. Nebo ke nebude, tak to má jakože... toto. Grafika zase na figu ze začátku, ale to tak bývá pri každej mojej hre. Čiže dámy a páni, pozrite sa, čo to robí. Nemôžu. A nedostanem hetku. Nedostanem, fajn, čo sa stalo? Čo si kámo? Mám len 13 nábojov, takže ich nesiem vyplitovať len tak. Troška ťa navábíme. No kde si? Očúvaj ma. Wuuu, poď sem! Kde si, ja ťa tu nebudem naháňať. Á, počkaj. Ty kokso! To sa len tak nepodarí toto. Naraz. Kámo, ten nás upratá v obidvoch. No dobre, nevadí. Pokračujeme ďalej. Zábava sa teprve začína. Počkaj si, neskážeš te. Teraz. Kámo, zimný bajom, nie. Počkaj, hen tam idú všetci. Tak ja by som sa mohol upratať kde. Bude byť aj celkom zaujímavý. Pozrieť hen tam na tú armičku. Možno tam nenájde žiadny protivníkov, lebo momentálne nemáme nič, dámy a páni. A ja potrebujem loot. Veľo lootu potrebujem. A to ze začiatku nič. Nemôžeš klesať rýchlejší. Počkaj, tuto vidím volačo. Poď sem. No tak. Chcel ma prekvapiť, ale tomu chalaniskovi nevyšlo. No nevadí. Ale tak. Naser je to. Ste ten raketomet, neste mu. Zbytočná obštera. Snipa, že by sme to skúsili dneska so snipom niečo poriešiť. Vonku je veselo! Bolo voľaké jednoduché. Sa mi až nepáči. Môže byť. Daj mi toto. A ešte by som chcel čo? Nemám nabité, klasika. Naby. Nemáš náboje. Není dobré. Nevadí. Dobijeme všetko. Ma sledoval. Určite ma sledoval. I moje rozohrávky, ty sú vždycky ťažké zo začiatku, ale už keď sa do toho dostane, tak to bude zaujímavé. Poďme skáč. A tentokrát čo najďalej, aby si sa stihol nalútiť, alebo to môžeš štrilať. No. Takže čo najďalej teraz od ostatných. Kámo, ale ze začiatku, keď to grafika je príšerná, ale sa to všetko načíta, tie textúry. Kámo, zas som sa... Wow, kde som sa to dostal?
do kuchyni. Dobré. Chudák. No nevadí. Počkaj. Tento balón nestiem. To zastrilo. Okej. Môže byť. Si tu? Alebo si zebral roha? Zebral roha, náboje mi tu nehal. Díky, kámo. Budem ti vďačný za každý nábojček. Fajn, môže byť. Čo si mal dobré? Toto mám a tá gula mi je tak na dve veci. Toto tu zlikvidujem, pretože môžem. A včul kde? Tam sa strieľa? Takže ideme tam. Troška by sme si mohli aj pohnúť, nie? Lebo dojdeme o zábavu. Vydržte tam chlapci, hneď som pri vás. Dobre. Máme nabité všetko? Toto nemáme. Pardon za menší zádrhel, zás mi to tu všetko blbne. Ale tak vy sa s tým mierite. Som videl a počujem, že sa tu štrila, takže ideme tam. No dávaj kamo, ideš ako ne. Počkaj. Je tu niečo? Není tu nič. Takže pokračujme a ideme ďalej. Čo som to očul? Je tu vôbec voľa, tu voľa de. Kde si ty šmejt? Chovaj sa! Tam je hore. Dostal. A pokračujeme naše krasové jízde, takže ideme. No scápni sa voľade a dávaj kámo. A tu som ešte nebol. Ideme sem na týto skaly. No, nájdem tu ešte niečo zaujímavé. Počkaj chlapče, potrebujem tvoju muníciu. Haló, počkaj ma. Joj, kde si? Kam ušiel mi? Aha, pozri, mírim na neho a nič. Nemám žiadnu muníciu, nemám nič. Idem si pre muníciu. Je zima veľa munície, ďakujem.
Dobre, ďalší. Kde si? OK, dole. Ďakujem. Další, pome. Nebudeme sa zdržiavať zbytočným hraním. Dámy a páni, to je čistý adrenalín, čistý adrenalín. Kámo! To čo si skúšal, kamarád? Ideme sa načumpať. Viem, zlatú som tam nehal, áno, ja vím o tom. Máme si, cvakneme si za jeden a budeme už ready. Tak, fajn, len sa načumpaj. A ja si idem pre tú krásku. Čo mi tam zostala? Teda, aspoň si myslím, že tam zostala ešte. Dúfam, že mi nezmizla. Lebo tu zostalo vácej vecí. Toto poprosím, kde bola? Nehen. Aha, kde bola tá kráska? Výborne. Á, fajn, 133 nábojov, celkom to potešilo. No dobre, máme tu skejta, takže zoberieme si skejta a ideme. Kámo, a ešte mi vysvetlite, jak sa s tým šoferuje. Á, tu sa strieľa. Takže dávaj. Kámo, ja som jaký marný. Dobre. Počkaj, ja si vyzbieram náboje. Ty kokso! Pekné. Kámo, ale adrenalín je dobrý. To sa mi ľúbi toto. Paradička. Šani, čo si stel? No dobre, ale tak jak takž vidím, mal by som zebrať roha. Pretože tu bude za chvíľu dusno. Počkaj, tu máme volačo schované. Hodí sa mi to? Nehodí sa mi to? Na to mám isto toho AKčka. No, môže byť. Lebo AKčko volá ako... Na figu míri a tu by. Dobre, dve lekárničky. Myslím, že môžeme ísť. Tadadadada. No poď Čani, rýchlejší jíbaj. Rýchlejší. Ty poviem, že dlho sa tešiť asi nebudem. Pretože jak sa poznám, za chvíľu dostanem headshot, alebo ma niekto sundá. Ale ša to hádam nie. Skoro by som si zabudol nabiť. Čo by bolo veľmi nepríjemné. Neočujem, že by sa tu strílalo. Nepočujem nič. Fajn, to by sme mali otvorené. Haló, si tu? Že by som to tu zlikvidoval? Poď. Jako víš, že by som nemal stáť na jednom mieste, ale tak... Však tuto som vyskakúval, hej! Kde ma vedieš? Ja som si dal fajnové kolečko zase, čo? Á, tam volá, čo počujem. Kde sa mydlíte? Wow, tu je tých vecí.
Nevidím a. Nevidím a. Kámo. Dole. Paradiška. Hej. Beroha, beroha, potřebuje se vyhlubat, beroha. Jdeme na to. No, takže kde bychom tak mohli skočit? Jdeme tam do té části. Tak blízko toho střela jsem ještě nebylo, teda vlastně bylo, ale na této části mapy asi ne. Takže uvidíme, co tam máme a dáme paní, co tam najdeme. Protože ještě tu bude celkem zaujímavé. Takže nevíme sa onzec a ideme tam. Samozrejme, boj, prečo tak pomaly? Á, už tam je voláky, dočka, ja musím ísť. Idem takto ze zadu. Á, máme juice, takže si ho velice rýchle pacni. A jdeme von. Keď cestu nemáš, treba si ju spraviť. Počkaj, ale tu som toho typka volade videl. Haló, chlapče. Neboj sa. A, takto. Keď nejniše. Jdeme pozrieť tuto. Kámo, jak tam nabehol, jak čistý Rambo, hej! Chalan, ja tak rozrazím ta, alebo zrazím ta. Kde si? Musím ísť zase hore ešte. Á, ďalší juice. No to by som mohol dať... ...na miesto tejto brokovnice. Skadzi ven, tam je veselo. Máš cestu, sprav si ju. Počkajte na mňa, vy sa tam hráte, počkajte, ja sa chcem pridať do hry. Chlapci, no tak. Ha! Ach, jaj. Ako, nechcem byť zlý, ale toto bolo až moc jednoduché. Až moc. Čo je toto? Je tam ale jeden náboj, počkaj, to není dobré, takto, No nevadí, skúsime to uhrať s touto kombináciou zbraní. Alebo... samé brokovnice. A zeberám si prvý to je tuto jedno. No dobro, čo ďalej? Až tu bola do po mne pálí. A, dobre, toto nechcem. Už vím, čo to bolo. Nábojovák, tak po ceste hádam volá, čo nájdeme ešte. Počkaj, ale teraz by to chcelo... Hrybiky! Ja počkaj, ja ešte tento quest nemám, musím zžrať ešte 3 hryby. Aha. Počkaj, alebo že by som mal aj toto zžrať? Počíta sa to? Jasné, že sa to počíta. Kokosový orech je hneď za to. Super. Takže dávaj. Nažraní sme. Počkaj, ale toto by som si mohol dať, nech mám full. Aby mi to nezasravalo jedno místo vynúta. Áre, jasné, klasika, vystrosené tak ze srandy. Však nábojov máš dosť, ne? A potom ich budeš... čo je toto? Nescu to, ukáž. Preč? Au. Ah.
Kámo, toto moje šoferské umění. Počkej, ale tam, je beníčka, kterou by som velice rád otvoril. No, fajn, výborně, toto jsme chceli, Karle, ale tak... Ukáž? Ah, funguje to. Čo to bolo? Čo som to očul? Je tam volado? Tam nikto není. Víš sám, Vačko, že som tu vola koho očul, ale nikoho nevidím. Sem, takto. A teraz čo? Je tu volado? Počkej, tak aspoň tuto je alarm. Tam sa štrila, ideme tam. Ne, počkaj, on ide na letali. No, tak to môžem ísť. Kámo, ale to není fér, že ty máš letadlo. Nevadí, ja si zeberám skateboard. Au, jak sa to šoferuje? Dobre. Jú, to muselo nasrať. Nemá za čo, kámo, ja som to tak nemyslel, ale trubára, nemyslel som to tak. Všetko nie je plne nabité. OK. Ale! No, akú lokalitku si teraz vyberieme? Asi to pípujem na takú ištu, ale však... Ženy, já to vybavím. Počkejme do tohto města. Vše tam pobavíme še a uvidíš, co tam zaznání. Protože... Jako... Co to máme? Počkej, počkej, ale... Kde by som jako chcel jít, protože zase mi rozesrala grafika. Kámo, jakého já mám draka? To zlikvidujem, pretože to potrebujem dostať dole. Máme Juisa, takže dávaj Juisa. Fajn, na začiatok si zoberieme tyto hračky. Rozmlátím to! Fajn. Niž moc, ale tak čo už. Lepšie ak hradzavým klincom do oka, ako sa hovorí, ale tak... Uvidíme, čo nám to prinesie, respektíve neprinesie. Pretože... By som potreboval 20 munície a tu muníciu nájdem v týchto domoch. Takže počani. Jako sa štri. Ha! Fajn! No, takže zobereme si toto. Ďakujem, chlapci, že ste mi priniesli muníciu a mám dve akačka, vymeníme za broku. Vynikajúc mucno, ale aj tak mám malo munície. Ideme ešte nejakú našmolkovať. Akačko mám, ale tak nikdy nevieš, kedy sa ti môže zísť. Rozbí to. Fajné. Náboje. Ó, kámo, tak teba dneska vyskúšame. Daj sem toto, daj mi toto. Na Jombajsa a môžeme ísť. Takže... Že by som ťa vyskúšal hneď? Kámo, to bylo taky. Ale! Koľko, ty kokso, se mu ostávalo. Ten má jaké šťastí. Idem hen tam, na ten ostrovček. Já jsem ještě dneska nebyl pozrieť, takže tam minimum pozrieť teraz.
Tak ale já si mi zhore, hej, kde ideš? A počkaj, tam volá čo vidím. Včera som to mal celkom fajnové, zaujímavé volačko. Cvakni si, jen si dej, seš bledej. Tak, ešte poberiem čo sa dá. Náboje, nice. Kámo, troška si sa precenil, nie? Ukáž, čo si mal. Volá, čo si mal, ale že by to bolo niečo zaujímavé pre mňa. Tak to asi je. Počkaj, no je tady to. To slajdnem to, takto. Pekne, to sa podarilo. Chcem pozrieť hentam. Tam som našiel minulé kejsku. Takže uvidíš, čo tam nájdeme teraz v tom kamióne. Dúfam, že ma nikto a nič neprekvapí, lebo to bude nemilé, Emile. No jasné, jak som si myslel, nič tu není. Počkaj, budem na kejs. Všade kopce, veľa kopcov všade, ja nemám rád kopce. Ale, očujem, že sa tam strýla. No, takže ideme sa zabaviť. Ukáž, táto sranda sa celkom osvedčila. Kde si? Kde si? No poď. Okej, môže byť. Vidíš, nepomohlo ti, že si sa schovával. No ináč, ja som tež skoro na to doplatil. No a čo už? Teď by si bude zase zlyhal, ale však. Ide o to, by si sa zapavil, nie? To hoží. Som pripravený na ďalšiu akciu, kde ste? Aj bože, títo kopce. Všetko to musím teraz obehnúť dokola. Dobre, máme ich. Prečo mám túto pištoľ, keď som ho nechcel? Nedobrý level design. Máme všetko nabité. Všetko nabité. OK. Pokračujeme v našej misii, dámy a páni. Tu volačo dobré, čo by sa mi hodilo? Nie, ale tuto volačo vidím. Takže mázej preto. Pretože sa tu bude hodziť a my potrebujeme náboje, áno? Ale tých nábojov nemám bohví koľko akože. Počkaj, čo je toto? Môžem to teraz? Reboot Squad Games. Nehrozí teraz. Ty kokso! Tu som ešte asi nebol. Ukáž. Počkaj, troška ti dopomôžem. Kde si? No fajn. A náboje tam zostali ba... Čo je toto? Aha! Kámo, ja toto si nehal. To je prdel. Fajn, toto chcem. Na Jumbajsa. A ideme. Vidím len, kde sa... Bo... Výborné.
Tolko zbytočné municí. Počkej, ale čo by sa mi tak dělo? Asi nič. Ideme ďalej, pokračujeme našej krasojízde. Protože to začíná být zaujímavé. Tam ste uši, tam ste. Ja mám ten smog granát, ja si vyskúšam ten smog granát, prosím. Ja ho si vyskúšať. A čo je? Ste skončili? Ja dočkaj, to aj mne bereš zdraví. To mi ale nikto nepovedal. No na to ti kašlem, kamarád. Ja vím, že ty ma stež dostanúť her. Že si tam niekde. Ale... Nevinde ti to. Tak ale! Môj gusti je dvoj! Idem. Sa strílajú a ja ešte len padám. Je tam je voláky oni. Ale ja idem sem. Beničku tu mám. Čo by som... Čo by ne? Kámo, je tak... Nenájdeš tu nič normálne. Lekárnička. Tu máš. Kde si? A ja nemôžem volať čo normálne. Kámo, to tu okolo mňa líta! Aspoň som ti dal zabrať. Počkaj, to bola čo vidím v tejto jame. Kámo, to vážne som si sem došiel len pre toto. Vysmetila šprdel nebo to. Zničím ťa. Už som spokojný. Rozmlátil som golfový vozík. No, ale tak chcelo by to nejaký ten loot, pretože... A počkaj, idem si najprv pre náboje. Ajaj. A sme plne vyzbrojení. Ďakujem. No, čo ďalej? Fajn, to by sme mali. A chcelo by to džombadlo. Náboje. Tých nikdy nie je dosť. A ešte tu som tuším niečo videl. Čo je to? Nechcem to. Tu mám niečo? Nemám tam nič. Takže ideme podívať sa do ďalších domčekov. Že čo tam vlastne je? To mi pripomína niečo, také zaujímavé. Je tu niečo, alebo... Kámo! Aha, pozri, počkaj, voľa čo vyskúšam. No, vidíš to. Ešte tu mám niekde niečo. Ďalšie náboje. Počkaj, výborné. Rozbi to. Náboje, fajn. Aj džombadlo tu máme. Toto si poprosím, toto si poprosím, cvakni si. Tak, fajn, teraz toto chcem, pretože to sa nám zíde a bolo by škoda to tu nechať. OK, ja si myslím, že sme... Počkaj, ešte prejsť to tu. Toto to nechám a zoberiem si toto. Mám také malé na povzbudeníčko na cestu a môžeme sa ísť zabaviť.
A zas ty kopce. Dojdem ho všetku zábavu. Dávaj, dávaj, rychlo, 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 rychlo. Počkaj si. Výborné. Pěkné. Džombadlo. Nezabudni džombadlo. Protože džombadlo se bude hodit. No, máme beničku. A ještě tu máme nějaké ty hračky. Které by som tu... Ale! Že bychom teraz išli pozrieť jen tam? Do jen tej lokalitky? Ale pojdeme jen tam. Nie, idem sa. Tuto. Tak ty si ma stěval neotrávíč, čo? Dobré. Kde si? Sralo, poď sem. No, celkom zaujímavý ľud, ale... Pre mňa asi nie. Tu všade je veselo. Nevím, kde skoro skočit. A víš, že jste tak daleko. No. Jeden. Kde jsi? Druhý. Kalma trafe, vůbec mu nevím, ze vzduchu. Takže ze vzduchu si ma trafe, hej? Čo je tak už ova kvetinka? Ešte tam som ešte nebol, ideme jen tam. Jde se tam pozrieť, či tam je. Že pam padám, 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 si len tak si padám. Čo je tam zhodu sa ísť? Kámo, ten píkač je jaký veľký, však tu vůbec nič nevidím, kde padám. Já nič nemám, nič nemám. Vyraz to. Počkej, toto jsem zrovna nechcel, ale... Jo, pojď k taťkovi. Díky. Nic nemala. Bože, toľko snahy. Zbytečnej. Kde si? Kámo, dobre som mu vybabral. Sakra práce. Nájdem tu bolo čo normálne, alebo... Keď nič, tak aspoň džak-džak, ne? Tak sa na džombaj chlapé, pretože tu nás čaká lahodná brokovnička. Toto si zoberiem... Mám do toho náboje? Mám. A prejsť toto si zoberiem, aj toto. Len tak pro forma. No okej. Poďme vodum dál. Je.
Mám raketomet. A čo sa zabavíme s raketometom? Mám raketomet. Hopi. Vláda po mne štrýla. Vláda, ako sa tu toho moc deje. Máme raketomet. Hoši! Kámo, to je na prd toto, že jich ne... A, jen jsou. Fajn. No, čo máš dobré? Ukáž. Je, nič. Čakaj, tu sa štrila. Kámo, prečo tí panáci nemôžu behať rýchlejší? Raketomet nechcem. Čo tu máme? Čo je silnejšie, zelená alebo fialová? Nevím, ale ideme štrilať. Tuto som jedného videl, ale ten zaiste ušol. No poď, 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 poď. Kámo, utekaj! Ty kokso! Kde bol, však som ho vôbec nevidel. Takže dámy a páni, to bolo všetko k dnešnému videjku. Level 50, už keď budeš pozrieť toto video, budem dávno mať. Už sa mi nechce hrať, pretože už mám toho dosť. Tak vidíme sa pri ďalšom videu. Čau!